Zničte kryptonit. John Bevere. Znič to, čo ti kradne silu. Úvod. Toto ťa možno prekvapí, no nikdy v živote som nechcel prestať písať knihu tak veľakrát ako teraz. O chvíľu to vysvetlím viac. Avšak, čo má kniha s názvom Zničenie kryptonitu spoločné s nasledovníkmi Krista? Dovol mi, aby som ti to v krátkosti vysvetlil. Mnohí z nás poznajú slovo kryptonit z fiktívneho príbehu Supermana. Príbeh, ktorý sa stal akoby americkou legendou, pôvodne napísali stredoškolskí kamaráti Jerry Siegel a Joe Shuster a bol poprvýkrát publikovaný v júni v roku 1938 ako komiks. Dej príbehu je o dobrotivom hrdinovi so superschopnosťami, ktorý predstavoval dokonalý protiliek na nacistickú tyraniu. Supermanová popularita nadmerne rásla a napokon bola publikovaná nielen v novinách, ale aj v rádiu, Televízii, dokonca aj ako filmový trhák. Po nejakej dobe sa stali tieto príbehy divákom nudné kvôli supermanovej odolnosti voči zraneniu. To však v roku 1940 motivovalo spisovateľov predstaviť kryptonit a ten sa stal známou hmotou. Ide o zmes zo supermanovej planéty, ktorá dokázala neutralizovať jeho superschopnosti. Pod vplyvom kryptonitu superman nebol o nič silnejší ako akýkoľvek iný človek. Aj my ako kresťania máme kryptonit, ktorý neutralizuje silu a charakter, ktorý nám Boh dal. Čo je to? Ako to rozpoznáme? Ako vplýva na nás jednotlivcov a ako na kolektívu? Ako zabraňuje našej efektivite a ovplyvňuje náš dosah na neveriacich? Čo strácame, keď sme pod vplyvom kryptonitu? Prečo je tak dobre zamaskovaný? Toto sú niektoré z otázok, ktoré v tejto knihe adresujem. Toto je 20. kniha, ktorú som s pomocou a vedením Svetého Ducha napísal. Ako som už spomínal, asi 5 alebo 6 krát som chcel v procese písania prestať. Jeden z dôvodov, privádzal ma to tvárou v tvár k problémom, ktoré som nemohol v mojom živote ignorovať. Musel som sa pýtať sám seba. Som spokojný so životom, ktorý úplne nenaplňa zmysel života, pre ktorý som bol stvorený? Zažívame ako církev skutočne Božiu prítomnosť a zmocnenie meniť naše komunity? Dokonca som sa niekoľkokrát zobudil a povedal tieto slova. Oče, nie som si istý, či sa mi táto kniha páči. Chcem ju prestať písať. No za každým som vnímal prísne nie od Svetého Ducha. Nakoniec pri poslednej takejto udalosti ma uistil, že toto posolstvo prinesie dôležité porozumenie, ktoré spôsobí budovanie zdravých jednotlivcov, rodín, ako aj globálnych cirkevných zborov. Princípy tohto posolstva môžu zmeniť celé mestá. Po tomto zasľúbení som sa vo viere opäť pustil do písania. Po dopísaní poslednej časti tejto knihy, posledných siedmých kapitol, som jasne uvidel prínos tohto posolstva. Nielenže že som videl, akú múdrosť toto posolstvo nesie, ale zjavná bola aj jeho naliehavosť. Teraz to považujem za jedno z najdôležitejších posolstiev publikovaných v mojom mene. Keďže som už prezradil ovocie, ktoré táto kniha prináša, možno máš pokušenie si hneď prečítať poslednú časť. Dovoľ mi varovať ťa, prosím, nerob to. Ak preskočíš prvé tri časti, výrazne znížiš vplyv tej štvrtej. Môžem to tiež prirovnať k príchodu do kina na posledných 20 minút filmu, aby si si pozrel len vyvrcholenie deja. Ten zážitok by nebol ani zďaleka taký silný, ako keby si to pozrel od začiatku. Ľudia, ktorí ho sledovali od začiatku, plačú, kričia alebo sa radujú. No ty by si sa zamýšľal nad tým, prečo by niekto chcel takýto film vôbec pozerať. Táto kniha obsahuje 28 kapitol rozdelených do 4 častí, ktoré sa skladajú zo 7 kapitol. Toto rozdelenie je umyselné so zámerom pomôcť čitateľom, ktorí vedú zanepráznený život. Môžeš stráviť 10 či 15 minút čítaním jednej kapitoly denne po dobu 4 týždňov. Alebo môžeš čítať jednu kapitolu za týždeň, čo ti potrvá zhruba 6 mesiacov. Alebo ju môžeš čítať tak, ako zvyčajne čítaš knihy. Našim cieľom je pomôcť ti prečítať si toto posolstvo tak, aby to čo najlepšie vyhovovalo tebe. Napokon by si sa na toto posolstvo mal pozerať ako na cestu, ktorá prináša ochranu pred kryptonitom a pohľad, ktorý ovplyvní tvoj svet. Predtým, ako začneme, sa poďme pomodliť a poprosiť Svätého Ducha, aby otvoril naše oči, aby sme videli nebeskú múdrosť, ktorá nás posilňuje k tomu, aby sme naplnili náš zámer na Zemi. Oče v Ježišovom mene. Otvor moje oči, uši a srdce, aby som videl, počul a vnímal Tvoju vôľu pre môj život. Duchu Svetý, uč ma hĺbke a vážnosti cestám Ježiša Krista pri čítaní tohto posolstva. Vzliadam k Tebe ako k môjmu učiteľovi. Hovor ku mne každú vetu z tejto knihy, aby mohol byť môj život navždy zmenený. Amen.